Vážené pani poslankyne, pani poslanci, pán kontrolór, vítam vás na dnešnom 14. zasadnutí obecného zastupiteľstva obce Betlanovce a zároveň druhom v tomto roku. Na úvod konštatujem, že zo 7 poslancov, ktorí zložili zákonom predpísaný sľub, sú v úvode prítomní všetci poslanci, preto vyhlasujem zasadnutie obecného zastupiteľstva za uznášania schopné. Podklady k rokovaniu zastupiteľstva vám boli doručené v elektronickej podobe. Na rokovaniu obecného zastupiteľstva predchádzalo pracovné stretnutie 20. marca 2024. Takže návrh programu zasadnutia bol vám doručený spolu s pozvánkom aj materiálmi v elektronickej podobe. Program bol zverejnený na úradnej tabuli a webovom sídle v zákonom stanovenej lehote. Kto je za body programu tak, ako bol program zverejnený? Ďakujem. Sú nejaké poslanecké návrhy na doplnenie? Nie. Takže program rokovania sa bude schváľovať tak, ako bol zverejnený. Nech sa páči. Uznesenie číslo 154/3/2024 zo 14. rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Betlanovce zo dňa 25. marca 2024. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce podľa paragrafu 12 odsek 5 zákona číslo 369/1990 o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov a rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva schvaľuje program rokovania obecného zastupiteľstva tak, ako bol zverejnený. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Bodu číslo 1 bolo prijaté uznesenie číslo 154/3/2024. Druhý bod. Do návrhovej komisie navrhujem magistru Moniku Marečákovú, pána Mariana Fenčáka a pána Martina Lutera. Uznesenie číslo 155/3/2024 zo 14. rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Betlanovce zo dňa 25. marca 2024. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce podľa paragrafu 12 zákona číslo 369/1990 o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov a rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva v Betlanovciach volí návrhovú komisiu v zložení magisterka Monika Marečáková, pán Marian Fenčák a pán Martin Luther. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Bodu číslo 2 bolo prijaté uznesenie číslo 155/3/2024. Určenie zapisovateľa a overovateľov. Na dnešnom rokovaní určujem za zapisovateľa z rokovania pána Hodáka a za overovateľov pani Budinskú a pani Jarošovu. Uznesenie číslo 156/3/2024 zo 14. rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Betlanovce zo dňa 25. marca 2024. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce podľa paragrafu 12 zákona číslo 369/1990 o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov a rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva berie na vedomie poprvé určenie zapisovateľa z rokovania obecného zastupiteľstva magister Stanislav Hoda a po druhé určenie overovateľov zápisnice z rokovania obecného zastupiteľstva bakalárku Martu Budinskú a pani Moniku Jarošovu. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Bodu číslo 3 bolo prijaté uznesenie číslo 156/3/2024. Kontrola uznesení. Konštatujem, že uznesenia číslo 141/2/2024 až 153/2/2024 sú splnené. Uznesenie číslo 157/3/2024 zo 14. rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Betlanovce zo dňa 25. marca 2024. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce podľa paragrafu 12 zákona číslo 369/1990 o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov a rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva v Betlanovciach berie na vedomie splnenie uznesení číslo 141/2/2024 až 153/2/2024. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem.
K bodu číslo 4 bolo prijaté uznesenie číslo 157/3/2024. Rozpočtové opatrenie číslo 2. Predkladám obecnému zastupiteľstvu informáciu o zmene rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 2/2024. Ide o zvýšenie príjmov a príjmových finančných operácií rozpočtu obce a výdavkov rozpočtu obce z dôvodu nevyčerpaných finančných prostriedkov z predchádzajúceho roku a z príjmov zo štátneho rozpočtu Európskeho sociálneho fondu v roku 2024. Konkrétne je to suma 30 249 eur, príjem zálohovej platby na mzdy, odvody a tovary a služby pre rozvojový tím a suma 2244 je to príjem za voľby prezidenta Slovenskej republiky, ktoré sa použijú do výdavkov s tým spojené. Týmto rozpočtovým opatrením sa navýšia bežné príjmy o 32 493 eur a bežné výdavky v celkovej sume spolu 32 493 eur. Uznesenie číslo 158/3/2024 z 13. rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Betlanovce zo dňa 6.2.2024. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce podľa paragrafu 12 zákona číslo 369/1990 o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov a podľa článku 9 odsek 2 zásad hospodárenia s finančnými prostriedkami berie na vedomie zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 2/2024. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K bodu číslo 5 bolo prijaté uznesenie číslo 158/3/2024. K bodu číslo 6 predkladám obecnému zastupiteľstvu informáciu o zmene rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 3/2024. Ide o povolené prekročenie viazaných príjmových finančných operácií a povolené prekročenie viazaných kapitálových výdavkov. Ide o čerpanie rezervného fondu a jeho zapojenie do rozpočtu v celkovej výške 23 000, konkrétne na uvedenie kanalizácie do prevádzky schopného stavu v nadväznosti na spustenie prevádzky novej čistiarne odpadových vôd. Uznesenie číslo 159/3/2024 zo 14. rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Betlanovce zo dňa 25. marca 2024. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce podľa paragrafu 12 zákona číslo 369/1990 o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov a podľa zásad hospodárenia s finančnými prostriedkami schvaľuje po A. použitie rezervného fondu vo výške 23 000 eur na kapitálové výdavky na uvedenie kanalizácie obce do prevádzky schopného stavu v nadväznosti na začatie prevádzkovania čističky odpadových vôd. Po B. zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 3/2024. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K bodu číslo 6 bolo prijaté uznesenie číslo 159/3/2024. Bod číslo 7 predkladám obecnému zastupiteľstvu informáciu o zmene rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 4/2024. Ide o povolené prekročenie a viazanie príjmových finančných operácií a povolené prekročenie a viazanie bežných a kapitálových výdavkov. Jedná sa o čerpanie dlhodobého investičného úveru a jeho zapojenie do rozpočtu v celkovej sume 17 840 eur, ktoré sa vo výdavkoch použijú na dostavbu kanalizácie a čistiarne odpadových vôd. Ďalej je to zapojenie zostatku finančných prostriedkov za komunálny odpad z minulého roku v sume 696 eur v príjmovej časti ako finančné operácie, a ktoré sa zapoja do výdavkovej časti na výdavky na služby, nakladanie s odpadmi. Týmto rozpočtovým opatrením sa príjmová časť finančných operácií zvýši o 18 536 eur, kapitálový rozpočet sa navýši o sumu 17 840 eur a bežné výdavky sa navýšia o 696 eur. Uznesenie číslo 160/3/2024 zo 14. rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Betlanovce zo dňa 25. marca 2024. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce podľa paragrafu 12 zákona číslo 369/1990 o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov a podľa zásad hospodárenia s finančnými prostriedkami schvaľuje po A.
použitie dlhodobého investičného úveru vo výške 17 840 eur na kapitálové výdavky na dostavbu kanalizácie a čističky odpadových vôd. Po B. Zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 4/2024. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K bodu číslo 7 bolo prijaté uznesenie číslo 160/3/2024. Bod číslo 8 predkladám obecnému zastupiteľstvu informáciu o zmene rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 5/2024. Ide o povolené prekročenie viazanie príjmov a povolené prekročenie a viazanie výdavkov. Je to navýšenie príjmu z podielových daní, ktoré sa použije vo výdavkoch na mzdy, odvody, tovary a služby ako neoprávnený náklad na členov rozvojového tímu v sume spolu 1415 eur. Ďalej navýšenie príjmu z dane z ubytovania v sume 100 eur, ktoré budú použité vo výdavkoch na tovary a služby pre členov miestnej občianskej a poriadkovej služby na ochranné prostriedky a materiál. A tiež navýšenie príjmu z dobropisov v sume 200 eur, ktoré budú použité vo výdavkoch na tovary a služby pre členov miestnej občianskej a poriadkovej služby na ochranné prostriedky a materiál. Týmto rozpočtovým opatrením sa bežné príjmy a bežné výdavky rozpočtu navýšia spolu o sumu 1715 eur. Uznesenie číslo 161/3/2024 zo 14. rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Betlanovce zo dňa 25. marca 2024. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce podľa paragrafu 12 zákona číslo 369/1990 o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov a podľa článku 9 odsek 2 zásady hospodárenia s finančnými prostriedkami schvaľuje zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 5/2024. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. V bodu číslo 8 bolo prijaté uznesenie 161/3/2024. Bodu číslo 9 predkladám obecnému zastupiteľstvu informáciu o zmene rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 6/2024. Ide o presun rozpočtovaných prostriedkov v rámci schváleného rozpočtu, pričom sa nemenia celkové príjmy a celkové výdavky. Ide o presun z položky mzdy zamestnanca aktivačných činností v sume 590 eur, ktoré sa použijú na nemocenské dávky zamestnanca aktivačných činností v sume 110 eur, na tvorbu sociálneho fondu členov rozvojového tímu v sume 480 eur. Ďalej je to presun z položky mzdy zamestnancov materských škôl na energie materské školy v sume 3500 eur a presun z položky odchodné v sume 1940 eur na položku všeobecnej služby obecného úradu v sume 1120 eur a na položky tovary a služby pre rozvojový tím v sume 840 eur z dôvodu nákupu tlačiarne. Týmto rozpočtovým opatrením sa medzi výdavkovými položkami presunie spolu 6050 eur. Uznesenie číslo 162/3/2024 zo 14. rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Betlanovce zo dňa 25. marca 2024. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce podľa paragrafu 12 zákona číslo 369/1990 o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov a podľa článku 9 odsek 2 zásad hospodárenia s finančnými prostriedkami schvaľuje zmenu rozpočtu rozpočtovým opatrením číslo 6/2024. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. V bodu číslo 9 bolo prijaté uznesenie číslo 162/2024. Správa číslo 1/2024 hlavného kontrolóra o výsledku kontroly plnenia uznesení za druhý polrok 2023. Dávam slovo pánovi kontrolórovi. Ďakujem pekne. Materiál si dostali sú zosumarizované a vyhodnotené uznesenie prijaté v druhom polroku 2023. Uznesenie číslo 163/3/2024 zo 14. rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Betlanovce zo dňa 25. marca 2024.
Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce podľa paragrafu 18f odsek 1 písmeno D zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení, znení neskorších predpisov a rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva v Betlanovciach berie na vedomie správu z vykonanej kontroly plnenia uznesení za druhý polrok 2023. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. V bodu číslo 10 bolo prijaté uznesenie číslo 163/3/2024. Na pracovnom stretnutí som vás informovala, že náš plán hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja končí plnú platnosť tohto roku, preto sme na ňom začali pracovať a dostali sme nejakú vstupnú správu k aktualizácii tohto strategického dokumentu. Budeme na ňom ďalej pracovať, ale toto sú len vstupné informácie. Uznesenie číslo 164/3/2024 zo 14. rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Betlanovce zo dňa 25. marca 2024. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce podľa paragrafu 11 odsek 4 zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov schvaľuje vstupnú správu pre aktualizáciu programu hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja Betlanovce 2023 až 2030. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. V bodu číslo 11 bolo prijaté uznesenie číslo 164/3/2024. Vstupom do projektu Rozvojové týmy sme hovorili, že sa zároveň zapojíme do projektu jednoduchých pozemkových úprav v rómskej osade. V rámci tohto projektu budú mať obyvatelia zdarma znalca a geodeta, ale za pozemky budú musieť zaplatiť, to sme si vtedy povedali, takže ja si myslím, že môžeš prečítať uznesenie. Uznesenie číslo 165/3/2024 zo 14. rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Betlanovce zo dňa 25. marca 2024. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce súhlasí s vykonávaním pozemkových úprav formou jednoduchých pozemkových úprav podľa paragrafu 8g zákona Slovenskej národnej rady číslo 330/1991 zbierky o pozemkových úpravách, usporiadaní pozemkového vlastníctva, pozemkových úradov, pozemkovom fonde a pozemkových spoločenstvách v znení neskorších predpisov z dôvodu podľa paragrafu 2 odsek 1 písmeno je zákona, teda z dôvodu, že je to potrebné na usporiadanie vlastníckych a užívacích pomerov k pozemkom, ktoré sa nachádzajú pod osídleniami marginalizovaných skupín obyvateľstva. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce súhlasí s mapovým podkladom, v ktorom sú vyznačené pozemky v obvode projektu ohraničenom navrhovanou hranicou obvodu projektu jednoduchých pozemkových úprav a ktorý bude prílohou žiadosti obce o vykonanie jednoduchých pozemkových úprav z dôvodu podľa paragrafu 2 odsek 1 písmeno je zákona. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce súhlasí s umiestnením osídlenia tak, ako je ohraničené navrhovanou hranicou obvodu projektu jednoduchých pozemkových úprav v mapovom podklade. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce súhlasí, aby pozemky v obvode projektu ohraničenom navrhovanou hranicou obvodu projektu jednoduchých pozemkových úprav boli účelovo využité ako plochy bytovej výstavby a občianskej vybavenosti pre marginalizovanú skupinu obyvateľstva. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce vyhlasuje, že mapový podklad k žiadosti o jednoduché pozemkové úpravy, umiestnenie osídlenia a účel využitia pozemkov pod osídlením nie sú v rozpore s limitmi funkčného využívania priestorového usporiadania územia vyplývajúcimi z paragrafu 4 odsek 3 písmeno H zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. V bodu číslo 12 bolo prijaté uznesenie číslo 165/3/2024.
Bod číslo 13, nakladanie s majetkovými právami obce z titulu zmluvy. Všetci ste dostali materiál k tomuto bodu a preto vás žiadam o vyjadrenie. Ja navrhujem, aby to bolo znižené, lebo je to dosť vysoké. Takže ja za seba, že také 20 násobok. Nevieme skutočne vysokú pokutu. Boli síce tam akože naozaj porušené, ako nebola dodržaná lehota na zriadenie tej zmluvy o obecnom bremene, ale z etických dôvodov aj proste akože tá pokuta je neprimerane vysoká. Ako naozaj navrhujeme to znižiť. Ja som vlastne znižený, určite. Na 20 násobok ceny toho. Ja vám len chcem povedať, že som diskutovala o tom s doktorom Šperlíkom, ktorý je náš právny zástupca a povedal mi, že naozaj je neprimerane vysoká pokuta. Takže ešte raz o jedno cene toho vecného bremena teda, áno. Ja navrhujem na 20 násobok ceny vecného bremena znižiť. Každý sa vyjadrí. Súhlasím. Prečítaj uznesenie. Uznesenie číslo 166/3/2024 zo 14. rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Betlanovce zo dňa 25. marca 2024. Obecné zastupiteľstvo obce Betlanovce podľa paragrafu 11 odsek 4 zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskočných predpisov a v súlade s paragrafom 14 odsek 2 písmeno B bod 15 zásad hospodárenia s majetkom obce schvaľuje zníženie zmluvnej pokuty oprávneného z vecného bremena zo zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena číslo 2/2022 uplatnenej povinným z vecného bremena dňa 31.1.2024 na sumu zodpovedajúcu 20 násobku celkovej hodnoty vecného bremena podľa citovanej zmluvy. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. K bodu číslo 13 bolo prijaté uznesenie číslo 166/3/2024. Má niekto z vás niečo do bodu rôzne? Nie. Ja to tak rôzne nemám. Poslanci rozhodujú o tom, že či udeľujeme slovo. Ja nesúhlasím. Či porušujete moje práva ako občana Slovenskej republiky, vyjadriť sa bude rôzno? Poslanci podľa rokovacieho poriadku rozhodujú o udelení slova. Dobre, tak ukončujem naše rokovanie obecného zastupiteľstva oficiálne. Ďakujem.